ak chce byť človek v hocičom úspešný, musí ho to baviť? Já si myslím, že jo, že to prostě musí být. Nějaký počáteční úspěch tam prostě může být, i když to člověk nedělá úplně z lásky, ale z dlouhodobého hlediska si myslím, že to absolutně není udržitelný. Musí milovať to, čo robí, ale nielen mám to rád, ale musí byť ochotný preto aj veľa obetovať a veľa spraviť. Nemyslím si. V úvode nie. Ľudia to riešia, že musí ma to baviť, musí ma to naplňať, musí to milovať a práve, že to spokojnosť prichádza z mastery. Venujem sa tomu dlhodobejšie, som v tom lepší, vážim si viac sám seba. A to je to podľa mňa chyba, ktorú robia mladí ľudia, že vlastne čakajú, že musí to byť niečo, čo ich absolútne naplňa, že sú absolútne nadšení, ale naozaj to nadšenie príde s tým, keď budete dobrí. V prvom rade by ho to malo baviť, lebo ak ide za tým, že chcem byť úspešný len preto, aby som si potom kúpil super auto a chodil na super dovolenky s tromi rôznymi frajerkami, tak je to krátkozraké a ten kalkul jednoducho vždy vyjde na povrch. No to je ťažká taká otázka zradná, lebo ja tvrdím takú vec, čo možno nie je populárna, že keď máš rád to, čo robíš, tak potom oveľa viac času na tom stráviš. Čo v konečnom dôsledku môže byť workoholizmus a môže to byť to, že tá rodina môže na to trpeť, alebo ty s zdravím na tom budeš trpeť. Čiže áno, ale zároveň treba to robiť opatrne. Ja si myslím, že je to jedna z podmienok, ale počul som už aj teórie, ktoré sa mi naozaj páčia, že ak ti niečo začne zarábať naozaj veľa peňazí, tak ti to potom začne aj baviť. Určite, musí ho to baviť, musí byť do toho vložený na 100% a zároveň musí vedieť, že to je drina a musí akceptovať to, že to drina bude.